Keďže som v predošlom videu spomínal jeden strojček, tak som vás nemohol ukratiť o tú značku a je to Bishop. Tento strojček som si kúpil cca rok dozadu na podnet iných Taterov, ktorých buď poznám, alebo z Instagramu som si všimol, že všetci s ním robia, tak som sa rozhodol si ho zadovážiť. A hlavne ja som dovtedy robil s Fluxom 4.0, predtým som skoro 5 rokov robil s Chain Solnova 3.5 stroke. Keď vyšla vlastne nová rada tohto Bishopu, sa rozhodol kúpiť tento Bishop Shader. Úprimne bol to jeden veľký mistake. Mne tento strojček akože strašne nesadol tou motorovou časťou. Nerobilo sa mi s ním moc dobre, lebo ten strojček na to, že je 3.5, tak pôsobil ako 3 stroke. To bolo proste strašné. Akože ja chápem, kúpil som si shader, takže áno, dáva to tú logiku, že ten strojček bude proste extrémne jemný, ale tento strojček bol že strašne jemný. Až príliš jemný. A to je jedna z tých vecí, ktorá mne proste nevyhovovala. Takže po roku intenzívneho používania tohto strojčeku som si na 100% istý, že vám viem povedať, čo podľa mňa aj vám bude prekážať a čo nie. Ešte pred samotným otvorením tohto strojčeku by som začal cenou. Tento strojček ma stal 1450 € už so zľavou, čo je akože za mňa že dosť veľký prepal. Ja som akože áno, predtým mal že Solnovu alebo Flux, ale všetko sú to strojčeky, ktoré sa cenovo hýbu okolo 1000 €. Ja som Tater, živím sa tým, samozrejme nemám problém za ten strojček zaplatiť. Bishop. V tom balíku za 1450 € dostanete toľko nezmyselných vecí, ktoré nepotrebujete k tomu strojčeku, že sa to absolútne neoplatí. Ešte pred samotným otvorením by som vám povedal nejaké info ohľadom tohto strojčeku. Takže tento strojček je 3.5 stroke. Dokonca tento strojček má iba cca 142 gramov, čo je že brutál. Akože z začiatku sa s tým veľmi zvláštne robí, lebo som nebol doteraz na niečo také zvyknutý, ale musím povedať, že to ťažisko má tak nízko položené, že je to neskutočne dobré. V tomto akože ten strojček fakt, že je brutál. Ďalšia vec je motor. Oni si vyvinuli vlastný motor Faulhaber, neviem, či som to správne povedal, ktorý je fakt, že precízny a je proste ich výroba, takže tento motor má pevné zápojenie, že má väčší krúťací moment. Týmto strojčekom sa úplne v pohode dá robiť na nejakých 10 V a máte pocit, že robíte na 8, čo je znova trochu zvláštne vlastne. Čo sa týka výdrže batérie, úplne v poriadku mi vydržala jedno celé sedenie okolo 7 hodín. Musím akože uznať, keď už to stojíte peniaze, aké to stojí, tak to balenie je naozaj krásne, akože toto zhotovenie toho Bishop loga a celé to, že je to táto verzia Critical s Bishopom, pretože ten Critical pre nich vyrába batérie, tak vyzerá to fakt super. No poďme sa na to pozrieť. Prenosnú tašku, ktorú znova môžete vyhodiť, pretože ju v živote nepoužijete a necháte v nej iba tie všetky zbytočné, nepotrebné veci, ktoré ste k tomu strojčeku dostali. Teraz som chytil trochu nervy, ale normálne, keď som to otvoril, ja som sa tak vytočil, že som dal 1400 € za toto, že no, idem to otvoriť radšej, dobre? Takže, akože zhotovenie. Človeka to poteší, keď si to prvýkrát otvorí, lebo proste vidí, aké je to krásne, ale za mňa je to že dosť výtočne prehnané. No poďme ďalej. Keď si takto krásne otvoríme toto tu, tak sa dostajeme k tej špeciálnej veci, ktorá sa nazýva zbytočnosti, pretože ja naozaj oceňujem to, že si dali záležať na tom, že sa tu nachádzajú napríklad že nálepky. Poďme si to prejsť rad za radom. Máme tu nejaké psaníčko plus nálepku. Dostanete k tomu takúto nabíjačku, čo je za mňa fajn. Toto je naozaj dobrá vec. Toto naozaj musím pochváliť, že je výborná vec. Až na to, že máte dve baterky, väčšinou, hovorím teraz o svojej skúsenosti, máte dve baterky, väčšinou tá jedna je tam stále napichnutá a druhú používate a iba tu meníte. Málo kedy sa mi stalo, že by som proste použil obidve, ale nevadí. Takže máme tu toto, kabeláž. Príde takýto mini, je akože naozaj pekný. Musím uznať, že ma naozaj prekvapil, keď vlastne prišiel, že aký je pekný. Položíme si ho tuto. K nemu máte samozrejme druhú batériu. Potom tu máte prvú zbytočnú vec, ktorá sa volá konektor, RCA konektor. Ja neviem na čo. Kúpite si bezdrôtový strojček na to, aby ste mali RCA konektor. Ja som ticho. K tomu máte RCA kábel. Skvelé. A k tomu dostanete takýto power brick.
Ja proste tomu nerozumiem. Nechcem teraz spôsobiť ako strašný hater, len stále som len človek a pozerám sa na tie veci z logického hľadiska a naozaj sú tu v tom balíčku úplné hlúposti. No ale poďme sa na tieto veci pozrieť trošku zblízka pod kamerou. Odložím tieto všetky zbytočné veci tuto pekne naspäť do balíčku. Ešte som zabudol. Mazania a gumičky. To je dobrá vec. Teraz tu vidíte tento samotný strojček. Akože musím uznať, že to spracovanie je naozaj pekné. Pripomína mi trošku Ozer. Boh vie, kto koho kopíroval. Ale to je jedno teraz. Čo sa týka toho spracovania, tak naozaj ten grip, neviem, či to bude počuť. Má veľmi, ale že veľmi zvláštne spracovanie. Ale je fakt, že príjemné do ruky. Na ten grip vlastne veľmi zle drží páska, takže keď si to človek obmotáva, tak fólia alebo páska tam proste vôbec nedrží, lebo ten povrch je tak spracovaný, že na tom proste nedrží žiadne lepidlo. No poďme si tento strojček zapnúť, aby som trošku skritizoval batériu, ktorú ja milujem kritizovať. Prvé zapneme túto malinku, ktorá vlastne na tom strojčeku bola. To je fakt, že pidi bateročka, tam nič na tom není, ale túto som používal najčastejšie zrovna. No. Ako môžete vidieť, už má niečo nabehané, už to svoje kilometre otočilo. Konečne, ale tá baterka, aspoň táto malá, vyzerá tak, ako má, pretože mňa ako Tatera, aj vás ako Taterov, nič iné nezaujíma, iba to, aby ste videli volty, herce a nakoľko je nabitá. Ja vlastne ani tieto programy, čo tu je, že P1 a P2, ja vlastne ani tým nerozumiem, na čo to je. Ja viem, že sú to presety, však chápeme, ale ani to som v živote nepoužil. Nezabúdať, je to ale môj osobný názor, to niekto naozaj používa. Dobre, akože táto bateročka fakt pidi, je naozaj dobrá, čo sa týka nejakého stlačenia, tak všetko funguje skvele. To napríklad na tom Ozeri už sa tlačítka po mesiaci boli, že cíti, že boli stlačené. Ideme teraz zapnúť tú väčšiu batériu, tak túto si zhodíme dole, predtým ju vypnem. Jedna z vecí, čo je to naozaj fajn, je to, že tie batérie sú tu uchytené na magnetický systém, takže s tým strojčekom môžete hociak točiť a vždy tá batéria bude tam, kde chcete. Táto väčšia batéria je spracovaná podobne, len není to P1 alebo P2 na stranách, ale je to pod sebou. Ako môžete vidieť, táto batéria bola strašne veľakrát používaná. Takto, ako som spomínal na začiatku, vy väčšinou používate jednu batériu. Akože stane sa na súťaži alebo niekde, že ju vymeníte, ale keď spravíte naozaj dobrú batériu, čo oni urobili, tak tá batéria naozaj vydrží a nemusíte ich meniť navzájom. Takže tá väčšia batéria je vám v podstate iba taká do náhrady. Má podobné rozloženie, herce, voltáž, iba to P1 a P2 nemáte na stranách, ale pod sebou. No dobre, poďme sa teraz pozrieť na to, čo sa nachádza pod gripom a čo sa nachádza pod batériou, aké to má spracovanie, lebo batéria samozrejme, však to je plast, tam akože není moc o čom. Hodíme to dole. Pozrime sa na samostatné konektory. Tuto už vidíte oproti tým čínskym strojčekom, že to spracovanie tých konektorov je úplne iné. Nie sú tu žiadne dva šroby, sú tu proste dva konektory. Toto je magnet, gumičky, takže toto je všetko fajn. Poďme si dať dole tento grip, ktorý mimochodom nemá klikací systém, respektíve nemá tam tie zúbky, alebo tak, ako to mal, ja neviem, Flux alebo ten Ozer, čo mne dosť vadí, popravde, lebo stalo sa mi občas, že sa mi ten strojček samovolne uvoľnil, dávala sa mi vyššie alebo nižšie tá ihla, ale to nevadí. Poďme si ho každý strojček. Tuto pekne vidíte vygravírované Power Vent, Bishop, ďalší podpis pekne s označením motora a tuto máte shader. Takže za mňa akože krásne spracovanie. Tak teraz si ho zložím naspäť. Strašne mi vadí, že nekliká. Úplne mňa to fascinuje, keď to strojček. A teraz si dáme sound check, ako vždy. Na začiatku bol o mnoho tichší. Ten strojček akože naozaj sa zhlučnil, ale to nevadí, môže sa stať. Povrch gripu je veľmi zvláštny, ale spracovanie celého strojčeka je fakt profesionálne, je naozaj pekné. Poďme si teda porovnať plusy a minusy. Začneme plusmi, nech to nie je príliš negatívne. Za mňa teda akože obrovské plus je tá váha s tou malou batériou. Je to fakt tých 140 gramov a robí sa s tým brutálne. Čo sa týka výdržu batérie, tak to by som dal znova do plusu, lebo aj pri tej malinkej batérii som nemal problém s tým niečo odkerovať, aj keď uvidíme, ako to bude časom. Plus by som dal ten displej, ktorý sa mi naozaj páči. Ja nemám proste rád prehrotené displeje na strojčekoch.
Ja som tu není od toho, aby som tam luštil na tom strojčeku, ja s tým strojčekom chcem pracovať, mňa zaujímajú tie mechanické časti. No a čo sa týka mínusov, tých bude trošku viac, pretože mňa ten strojček úprimne sklamal. Možno to je tým, že tá predošlá verzia celkovo strojčeku bola lepšia, ale za mňa tie mínusy prevažujú tento strojček, preto som ho vlastne aj vymenil. Čo sa týka mínusov, tak samozrejme je to balenie, kde je strašne veľa nezmyselných vecí, len aby to vyzeralo, keď to na prvý dojem otvoríte, že to stálo za tie peniaze, ale vôbec to za ne nestalo. Ďalší mínus za mňa je spracovanie toho gripu, lebo ten grip je naozaj zaujímavý, je pekný, poviete si, že je to veľmi špecifické, ale nedrží na tom páske, ako som už spomínal, a ani fólia, takže keď to chcete lepiť, tak som bol akorát tak z toho na nervy. Tretie mínus je za mňa, že to nekliká, ten grip proste sa iba doťahuje, čo si viem predstaviť, že po ďalších pár rokoch bude už tak vyšľahané, že proste ten strojček nebude držať. Mne už sa to aj dialo, že sa mi ten strojček povoloval a v kombinácii s tou batériou, ktorá sa vám točí a toto sa vám točí, tak to niekedy spraví taký chaos v ruke, že ja som proste tomu nerozumel. Čo sa týka výdržu batérie, tak to by som dal znova do plusu, lebo aj pri tej malinkej batérii ja som nemal problém s tým niečo odkerovať, aj keď uvidíme, ako to bude časom. Tak ako na konci každého videa vlastne by som dal aj tomuto strojčiku nejaké svoje osobitné hodnotenie. Tuto som že veľmi na vážkach, či mu dať 5 alebo 6 bodov, viac by som mu určite nedal a za mňa asi mu dám tých 6. Viacej si to asi nezaslúži. Keď si porovnám proste tie plusy, minusy a porovnám si to s inými značkami strojčekov, že ktorý sa vám oplatí, že viete si kúpiť 3,5 Stroke napríklad spomínaný Chain Solnova a ja som s tým strojčekom robil 5 rokov aj s mojím kolegom a ten strojček je dokonalý doteraz a stojí, dajme tomu 800 €, takže neviem, asi to za to nestojí tento strojček. Každopádne ja vám ďakujem za zhliadnutie tohto videa. Dúfam, že sa vám to páčilo a kľudne mi napíšte, o čo ďalšie by ste mali záujem, aby som spravil recenziu. Buď o ďalšom tetovacom strojčeku, alebo o hociakom produkte.